Ode dneška sa nevolám Vlado Vach, ale volám sa nešťastný nikdo, nikdoš. Nešťastný nikdo, nikdoš sa volám, vzdal sem sa svojho vlastného ména aj prezviska. Takže už mám méno nikto, nikdoš, nešťastný. Ja už normálne porážku do rána dostanem, to nad tým všetkým rozmýšľam takto, jak to naštelovať, jak to spraviť všetko.